Takže vítam vás u XI Design a chcem by som vás privítať pri ďalšom tutoriále na program Adobe Photoshop CS5. Takže dneska si ukážeme docela taký jednoduchý a používaný tutoriál dajme tomu, a ukážeme si, ako kolorizovať fotku. Máte napríklad takto čierno-bielú fotku a chcete ju vyfarbiť. Takže ja som si vybral túto fotku. Musíte si ju odomknúť. Ja si otvorím znova, aby ste to celé videli odnova. Takže tu si nájdem tu. Tak, máte fotku. Musíte si odomknúť background, aby ste mali normálnu vrstvu odomknutú. Zoberete si nástroj magnetické laso. Ak tam budete mať toto laso, obyčajné, tak si musíte podržať túto ikonku a dať toto. Takže, magnetické laso. Takže, chceme si kolorizovať napríklad, čo dám? Napríklad, toto je pozadie, čo je za ňou. Takže pomaličky si takto budem jazdiť okolo nej. Ja to robím tak narýchlo, takže ja to len ukazujem, ako sa to robí, takže okraje tam vôbec nebudú. Takže proste takto celú ojazdím a pustím. Vytvorí sa mi takáto selekcia. Kliknem na túto, keď máte takto nastavené vrstvy, ale máte to aj v oknách a adjustments, tak proste klikne na adjustments a tak to neviem, kde to je, proste kliknite na adjustments a color balance. Takže tu sa vám ukáže takáto tabulka farieb a tu si to už treba len ponastaviť. Pozrite, dám napríklad takto, začnem hýbať do modra a toto pozadie, čo som si označil, sa mi začne hýbať do modra. A takto si proste kúsok po kúsku nastavujeme pozadie, ako je chceme. Teda takto kolorizujeme fotku, ako potrebujeme a o tomto môžeme zavrieť. A keď si chceme kolorizovať ďalšiu časť, tak zasa napríklad túto tvár, takto prejdem po nej, tak a zasa dám toto, adjustments, color balance, vytvorí sa mi ďalšia vrstva a zase si len pohriem nastavením. Toto je jediné, čo sa robí v tomto kolorizovaní. Vôbec to nie je ťažké, dajú sa s tým robiť dosť zaujímavé veci. Plánujem niekedy ak sa hovorí, to je nadlo, to vás teraz nemusí zaujímať, proste týmto spôsobom sa dajú robiť rôzne, napríklad máte čierno-biele oko a ako, že proste ho vyfarbíte tak, aby vyzeralo ako o farbách duhy. Proste všetko sa dá nastaviť. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto tutoriálu, dúfam, že vám bol aspoň na niečo prospešný a uvidíme sa u ďalších tutoriálov na mojom kanále. Takže ďakujem za zhľadnutie, ak vám tento tutoriál pomohol, tak dajte odber a like napríklad. Takže čau.